Takže dúfam, že to točí. Počkaj, hej. Že ako počujete, je celkom slušná búrka a sme, aha. A počkaj, to mám nejak moc približené. Dúfam, že to zaostrí. Sme pod koreňom, jakýmsi. A Petra, nekľaj! To budem si vypípať, to pôjde na stužkovú. Asi. Keď tak bude to na spomienku. Okomentujte náš koreň. Nedívajte sa hore, prosím vás, sú tam potvory. Hej, sú, drevo, aha. A ostatní sú na vrchole, zade, alebo inde. Leje tu hrmitu a kukuricu. Nie, to je mrkva. Ja som natešená z kukurice. Si zaznamenávam tak spomienky pre seba, že aby bolo na čo, lebo poznáte ten pocit, keď si len tak nájdete zabudnuté video od niekiaľ. A to je taká vtipná situácia. A zase na tom videu vyzerá ako kujon. Táto proste aj v lese musí písať. Pozdrav ho. A že ja som závislá hej na internete a takto na komunikácii. Sledujem tu ten koreň, neviem prečo sa nedívam do kamery. Zo mňa by bol riadne zlý vloger. A kvapka mi tu riadne na tom foťak, dúfam, že sa mu nič nestane. Ja si budem rozostrená. Ej, áno. A vraj dole padajú krupy, tým pádom padajú krupy aj hore. A my sme pod týmto Kareškom slúbil o našu jolačku pod samý karešok. No moja mama keby vedela, že búrka, tak volá sadítku. Moja mama keby vedela, že búrka, tak si tlieska. Neviem, čo by robila, mala by stresný. Ideme si dať selfie pod stromom, počkaj, poď sem. Ok. Kariešok. Bebeta. Sa snažím obchať, aha, bude to na videu. So somárským radom v pohode. Najvyššie po najnižšiu, ale ja nie som najnižšia. Ona, že somárský rad ako bebeta.